Dobre, super! Rytmus držal trošku. Držal, okej. Je to úžasný hit a dúfam, že sa tešíte na ďalšie hity Egové, lebo za chvíľu začíname veľkým big koncertom tu na centre mesta. Čo máš robiť? Spievať. Takže menom? Vaneska bude nám spievať poľaky. Čo? Akou rečou nám budeš spievať? Slovenská. Nie, okrem slovenskej. Neviem. Poľaky vieš, kam chodíš do školy? Na strednú školu? Na vysokú? Cirkevnú? Že to môžeš? Žijeme len raz, teraz. Dobre, okej? Majco. Majca, co? No, poď. Bla, no. Hello. Dobre, ďakujem, bolo to úžasné. Choď sa odpotiť tu vedľa, dobre, tu máme ďalšieho bicyklistu. Zober si mikrofón, ty sa voláš? Mirko. Výborné, dobre, takže poď nám budeš spievať na hit Žijeme len raz. Pojaký. Ako? Neandertalský. To je úžasné, dobre, na to som zvedavý. Okay. DJ Majco, Ego, Žijeme len raz. Hlasnejšie, hugačaka, Dobre, super, okej. Kde sa to naučil? Neandertalský. Na ktorého? Na toho, čo tam išiel taký... Škole. Kto? Ten, čo mi tu spieva. Poď nás uč, tu máme. Ideme, poď. Teraz dajte ti niečo intelektuálne. Ako sa voláš? Lukáš Burgáš. Oh my god! Burgášová. Kto ti ho dal kameru? Nie, čo ti šipe? Teba náhoda. Dobre, viem, čo ideme robiť teraz? Lukáš Burgáš.